Pridaj svoj inzerát zdarma. Ideme do Chorvátska. A ja som tu opäť s Martinom. Čau Martin. Čau. Ideme na to. Jedem. Ideme do Chorvátska. Tentokrát ale z mojej strany po 10 rokoch natáčania čistej elektromobility mám za sebou plug-in hybrid. Martin, čo ty na to hovoríš? Akože myslíš, že to fanúšikovia akože zoberú? Budou muset, co jim zbývá? To boli tvrdé slova trošku, nie? Takto, upresníme to. Ide s nami jeden pán, český fanúšik, ktorý sa ponúkol, že pôjde na svojom nádhernom BYD Sealion 7. Všetko bolo dohodnuté. On drží kameru teraz. Ale prišlo povolenie, že môžeme ísť so Sealom BYD Seal 6, môžeme zobrať do Chorvátska. Je to síce plug-in hybrid, ktorý má dojazd na elektrínu len 100 km, alebo respektíve na plug-in hybrid je to celkom akože dosť. A čisto na benzínový pohon to zvláda až 1250 km, čiže kombinovaný dojazd je 1350 km. No a tak sme sa aj s Martinom dohodli, aj s fanúšikom, že necháme teda Sealion na pokoji a zoberieme si tam toto BYD, ktoré dostalo povolenie ísť s nami do Chorvátska. A čo tým chcem vlastne ukázať? Držím rekord z tohto miesta 5 hodín 47 minút na Volkswagene ID.7. Tu si teraz predvedieme opäť ten istý štýl jazdy na plugine, ktorý spraví ten čas možno o, koľko typuješ, 25 minút, 30 minút skôr? Myslím si, že tak půl hodinky to bude určitě, no, pokud Dobre. pojede stejným tempem. Dobre, ak to bude pol hodinka, tým vlastne chcem ukázať všetkým ľuďom, ktorí sa boja kúpiť elektromobil a velebia svoje fosílne autá, že s elektromobilom to dlho trvá, tak ak naozaj vznikne rozdiel maximálne tá pol hodinka, tak reálne, čo to je, keď na vyše 500 km vzdialenosti stratíte len 30 minút. S tým sa dá podľa mňa úplne luxusne fungovať. Ja viem, že bežný Slovák chodí do Chorvátska 12 krát za rok, je tak, a Čech možno aj 20 krát za rok, vy ste ho trošku bohatší. Přesně tak, přesně tak. My tak 16 krát až 20 krát zhruba, no. Tak Slováci tak 12 krát maximálne. No a ako, nie, tak reálne chodí Slovák raz, dvakrát za rok, hej, a Přesně tak. keď by ste stratili s lepším elektromobilom 20-30 minút na ceste oproti fosiláku, znamená to niečo? Vy stejně nestratíte ten čas, protože na 10 minut si potřebujete zastavit i se spalovákem. Druhá věc je, že pokud bydlíte v paneláku a nemáte si kde ten elektromobil nabít, tak budíš, tam je to trošku jiný, ale když si třeba máte kde ten elektromobil nabít, tak potom na takovéhle cestě do Chorvatska, pokud máte nějaký rozumný elektromobil, si myslím, že vlastně ta ztráta je nulová, protože vy si to nabijete doma, máte tam těch 400-500 km, dojedete na nějakou tu nabíječku, kde to na chvilku pichnete a jste v Chorvatsku, jo? Jste prostě u toho moře, pokud nejedete zase do Dubrovníku, že? To je zase jiný případ, ale to není ten náš případ. Takže vlastně na téhle naší cestě ten spalovák podle mě zase tak moc času neušetří. Nevím, no. Uvidíme. Necháme Hlavně sa taky prekvapiť, budou no. trošku jiný náklady, že? Aj to si môžeme tak teoreticky porovnať, lebo mne je to väčšinou ťažko na tých cestách, lebo takmer vždy to dotuje prakticky automobilka, ktorá mi auto zapožičia. Mám od nich nabíjacú kartu, ale zas mám aj videá, kde som si to vlastne musel platiť sám, čiže dá sa to aj spätne zrátať. No a áno, môžeme ten rozdiel pekne, ja urobím tabuľku. Toto auto sa ocitne v tabuľke na prvom mieste, ale bude tam samozrejme priradený k tomu obrázok Dinosaurus, hej, lebo má to aj ten fosílny motor a ten nás bude hlavne poháňať. Ale áno, môžeme tam hodiť aj, tam môžem doplniť tie náklady, koľko to asi stálo s tým príklad Volkswagenom, koľko to bude stáť s týmto BYD, pretože to pôjde iba malú časť percentuálnu čisto na elektrínu a potom vlastne už to pôjde na benzín. Už druhá vec je, že v Chorvátsku si to môžeme pichnúť do zasúky a tam sa môžeme krásne premávať čisto na elektrínu. To je krásne. To je čisté, tiché a nízkonákladové. No, jsem zvědavý, jak ti to tam bude nabíjet. A to keď aj pôjde pomaly, veď tu je malinká bateročka, vieš, to by bola 16 kWh. Ale pojede ti to tam kilowattov a půl třeba. To stačí. Ale dosť reči, ideme na jazdu. Nabití sme na 76 km, benzínový dojazd máme 967 km a vyrážame večer 20:43 tu z Landererovej. My už frčíme cez Chorvátsko. Do tejto chvíle sme spotrebovali niečo cez 14 litrov benzínu. Dojazd nám ukazuje ešte 650 km. Do cieľa to máme
už len okolo 260 km. Podľa navigácie to máme do apartmánu ešte 137 km a dojazd máme ešte 360 km podľa auta. Jsme nějakou vzdálenost ujeli a myslím si, že je na čase to auto trošku zhodnotit. Tak povídej, co říkáš po těch 300 dálničních kilometrech ve poměrně vysokým dálničním tempu na to auto? Jak se ti to řídí? Mne sa to šoferuje fakt veľmi dobre. Ten podvozok je komfortný, aj keď, ako ty hovoríš, ešte to má rezervy, mohlo by to byť kľudne komfortnejšie. Spotreba mi príde v určitých momentoch celkom zaujímavá, ale všetko to rozhodne samozrejme až to zastavenie a deaktivácia auta, kde naozaj uvidíme presnú hodnotu, koľko sme spálili benzínu a koľko kilometrov sme prešli. Momentálne sa to začína vyvíjať už tak celkom vyhrotenie, lebo máme do cieľa 130 km a dojazd už len 344 km na benzín, čiže ideme trošku rýchlejším tempom, to znamená, že minieme ďaleko viac dojazdu ako tých 130 km, ktoré máme do cieľa. No, čiže dorazíme s dojazdom niečo možno cez 150 km, čo znie dosť zvláštne na to, že sme mali cez 960 km dojazd, ale ja som fakt spokojný, akože dobre sa to šoferuje. Ja aj pri vyššej rýchlosti mám pocit, že ideme relatívne pomaly. Takže hodnotím auto dobre. Za mě můžete se klidně podívat i na moje video, já tam tomu autu celkem nakládám. A co se týče podvozku, tak si myslím, že je to v pohodě. Myslím si, že by se tady dalo trošku jako víc zapracovat na odhlučnění a rozhodně teda to přepínání těch světel, to si myslím, že je tady takový slabší. Mohlo by to být i Matrixový světla za mě v téhle cenovce. Každopádně CZ třeba fajn a nemá to každé auto a nemá to třeba ani můj Mercedes, jsou ventilované sedačky a to je fakt jako boží věc, která tady je a mně to třeba u mého Mercedesu jako chybí. Takže každý auto má prostě něco. Ten motor akože niekedy je zbytočne moc hlučný, vyletí do fakt vysokých otáčok a celkom dosť to počujete, je to taký rušivý element, kde pochopil by som to, keby som dupal na podlahu, že chcem využiť naozaj plný výkon, ale on niekedy aj bez toho, aby ste dupli na podlahu, vystrelí do dosť vysokých otáčok a je to počuť. Nehovorím, že je to niečo, s čím by sa nedalo jazdiť, ale ak by presadol čistý elektromobilista ako ja a mal by dlhodobo s týmto autom jazdiť, tak je to naozaj taký iný svet. V tom elektromobile to máte proste tichučké a tu jednoducho ten motor doslovne zavíja. Hej, ako sú momenty, kde si drží fakt, že celkom pekné nízke otáčky a nejak extra to nepočujete a počujete skôr to obtekanie vzduchu okolo auta, že to vytvára taký aerodynamický hluk a ten motor ani teraz napríklad v tejto chvíli, ja neviem, počujeme motor? No, za mě, zrovna jsem se na to zaměřil a při té 140 už ten motor trošku slyším, ale jako za mě při 120, 130 ten motor jako téměř slyšet není. Téměř fakt vůbec. Pokiaľ zrovna nezareve. Tak, samozřejmě, když člověk přidá, tak je to něco jiného. Ale při té 150, 160 už ten motor jako vyje jako konstantně a teraz napríklad. a je to takový jakože že ve mně to evokuje pocit, že to auto jako nestíhá nebo že prostě ho trápíme. Přitom třeba to tak není, že ten motor je na to určitě dělaný, ten systém je na to dělaný, ale je to takový nedůstojný, bych řekl. Nedôstojné pro to auto? Je to nedůstojný pro všechny. Aha, OK. Apartmánu to máme 25 km. Teraz momentálne ideme dole kopcom, čiže pekne rekuperujeme, nemusíme drať mechanické brzdy, čo je obrovská výhoda buď hybridu alebo plug-in hybridu, ale teda v plug-ine vám to funguje neporovnateľne lepšie, pretože plug-in nedokážete nabiť zo žiadneho kopca asi na svete. Jednoducho tak dlhý kopec neexistuje.
A dojazd nám ukazuje na elektrínu 0 km, čo je zaujímavé, ešte nám stále padá dojazd na benzín, bol tam dojazd 100 km, ja už benzín nepoužívam a napriek tomu mám dojazd už len 94 km. A auto teda dostalo riadne zabrať, pretože sme minuli strašne veľa z dojazdu, ale že strašne veľa. Začínali sme s dojazdom 960 km plus vyše 70 km na elektrínu a pozrite sa na to, jak sa nám to autičko vyprázdnilo. Samozrejme teraz je ľahšie, lebo sme sa zbavili asi 40 litrov paliva. Alebo necelých 40. Ono sa to každopádne čoskoro dozvieme, pretože keď deaktivujeme auto, tak nám ukáže všetko. První kilometr. A jaj, máme prvý kilometr čisto na elektrínu. A zapomněl na zásadní věc, že jsme se zbavili 40 litrů paliva, ale taky nějakých 10-15 kWh v baterce. Áno, ale Což to nemá taky vplyv na váhu. Je to pořád energie, musí to mít vplyv na váhu přece. Ne, prostě Luboši, tohle tam nedávaj, nebo si mě lidi budou myslet, že jsem úplně vymaštěnej. Ne, že bych si to možná hodně lidí už teď nemyslel. Ja to stále natáčam. Nepodporujme to. Toto dáme na koniec videa, hej, že také, že nepodarené zábery. Dobře. Ale ne, fakt nám napište do komentáře, jestli si myslíte, že prázdná baterka váží míň než plná. Byť třeba o 1 gram. Ľudia, my sme to stihli za 4 hodiny 55 minút. Opravujem 4 hodiny 58 minút. Práve sme na kruhovom objazde v meste Sen a pred nami je more, tak ako navigácia ukazuje. Z kopca sme to celkom slušne zrekuperovali. Máme 6 km dojazdu a akumulátor sa zdvihol z nejakých 22% na 31%. Vypíname auto a tu uvidíme všetky presné hodnoty. Najazdených 541 km, spálených 8,6 kWh a 40,3 litra benzínu. Čas jazdy, ale to už sa tu vozíme popri moru, 5 hodín 6 minút. Tak poď s náma, za náma. Trojku zoom, keď dáš. Zhrnutie našej cesty, kde sme vytvorili nový časový rekord presunu z Bratislavy z Landererovej priamo k chorvátskemu moru v meste Sen. Trvalo to len 4 hodiny 58 minút, čo je nad moje očakávania. Samozrejme, že si to tu naplno užívame s takýmto výhľadom.